Príjemný dobrý večer, milí priatelia, milí diváci. Je to tak, ten oddychový čas, leto, dovolenky, prázdniny máme už zrejme všetci skoro za sebou. A my sa veľmi tešíme tu prítomní, že sme sa zase vrátili do toho rytmu tých našich pravidelných sedmičkových štvrtkov. V podstate aj v takej tradičnej forme, že vítam a my tu. Ale bohužiaľ nie v tradičnej zostave. Vy to všetci už určite veľmi dobre viete. Dávnejšie, teraz to aj vidíte, že nám tu skrátka chýba náš dlhoročný, zakladajúci, som skoro povedala, ale je to aj pravda, zakladajúci člen, priateľ, kolega, pán Milan Lasica. Chcela by som možno k tomu toľko, Marian, ty asi aj budeš vedieť, že dlhé roky sa sedmička vysiela, dlhé roky to už sú a ja si naozaj len zo pár krát pamätám také niečo, že tu nebol. Že nebol v tej klasickej zostave, možno pre chorobu alebo niečo, ale bolo to možno na prstoch jednej ruky. A tak mám pocit, že aj preto, aj vy, milí diváci, aj my sme asi nadobudli pocit, že sa nemôže také stať, že by tu raz naozaj nebol. Ale sa to stalo a odišiel absolútne nečakane, všetci vieme ako, a že sme sa na to nestihli ani nejako pripraviť. Naozaj sme to nečakali, ale jedno je absolútne isté. Ja si to teda myslím a som presvedčená o tom v tejto chvíli, že my dnes večer budeme v sedmičke na neho spomínať, ale určite by si neprijal, aby sme boli nejaký trúchliví, tristní, slzí a tak ďalej. Určite by si prial, aby sme na neho spomínali s úsmevom a z vesela, a ja si dokonca myslím, že to inak skoro ani nejde. Takže my sa o to, milí diváci, dnes večer budeme usilovať, aby sme na Milana Lasicu presne takto si dnes večer zaspomínali. Samozrejme v spolupráci s archívom televízie JOJ. Takže dnes večer v zostave pani Olga Feldeková a páni Boris Farkáš, Milan Kňažko a Marian Leško. Ja som to trošku tak aj povedal. Ste cítili, že ten Marian som tak sa tak potešila. Ale viete prečo aj vy, aj diváci určite, že sme ťa tu dávno, dávno nemali. Ale teraz pri tejto spomienkovej sme si nevedeli predstaviť, že by si tu nebol. Lebo ty si tiež jeden zo zakladajúcich členov. A takisto zo zájazdovej sedmičkovej skupiny. Takže tento rok to už bude, Eni, 20 rokov, čo to robíme. 20 rokov. 20 rokov. Lebo v 2001 sa to začalo. Pane Bože. No. A ty si bol od začiatku. Od začiatku, no, zhruba, takže 17 rokov sme spolu. By bez teba nešlo.